Keď sa slnečné svetlo využíva cielene, vzniká ideálne spojenie energetickej efektívnosti a komfortu bývania. Internorm predstavuje iTech Shading. Pri tejto inovácii je v zdvojených oknách slnečná a pohľadová ochrana integrovaná medzi tabuľami skla a tým chránená pred vetrom a počasím. iTech Shading je energeticky sebestačné tienenie s fotovoltickým modulom vrátane batérie, ktoré funguje bez externého zdroja energie. V kombinácii so zdvojenými oknami je ideálnym riešením aj pri rekonštrukciách. Vďaka inteligentným senzorom sa žalúzie v automatickom režime prispôsobujú podmienkam podľa vonkajšej teploty a slnečného žiarenia. V zime sa znižujú náklady na vykurovanie a v lete na chladenie. Možné je aj manuálne ovládanie. iTech Shading je tiež Smart Home Ready a dá sa pomocou Internorm Meter Bridge integrovať do kompatibilných systémov riadenia domácností. iTech Shading. Pohodlné, úsporné, nezávislé.